Vo videu si predstavíme ďalšie atraktívne miesto v našom kraji. Pozrieme sa do blízkosti mesta Rajec, do okresu Žilina. Asi 3 km od spomínaného mesta, po starej ceste smerom na Považskú Bystricu, sa nachádza vodná nádrž Košiare, o rozlohe 10 hektárov. Dno vodnej nádrže je kamenité až bahnité. Hĺbka vodnej nádrže dosahuje 7 metrov. Teplota vody sa v letných mesiacoch pohybuje okolo 25 stupňov, čo robí kúpanie osviežujúcim. Brehy sú mierne zvažujúce, vhodné pre rodiny aj s malými deťmi. Najbližšie stravovacie služby sú až v Rajci, vzdialenom asi 10 minút auto. V vodnej nádrži Košiare vedie poľná cesta, po ktorej sa dá dostať autom až na vzdialenosť 250 metrov od vodnej nádrže. Približne 5 minút autom od nádrže sa nachádza Šujské rašelinisko. Táto vodná nádrž je obľúbeným miestom najmä pre rybárov. Je totiž rybárskym revírom kaprovitých rýb. Okrem kaprov tu môžete uloviť aj napríklad šťuku, zubáča, pleskáča alebo úhora. Rybárčenie je povolené v období od 1. januára do 14. marca a potom od 1. júna až do konca kalendárneho roka, pokiaľ nie je udelená výnimka na skorší lov kapra rybničného. Lokalita je ako stvorená pre letný oddych pri vode a na relax po náročných dňoch. Preto je aj toto miesto ideálnym typom na výlet, najmä v týchto horúčavách. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. To by bolo z tohto miesta všetko. Ďakujem vám za vašu pozornosť.